Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí televízni diváci. Začneme takou témou. No, nemeckí sexuológovia, už asi tušíte, skúmali spektrum toho, čo môže viesť k sexuálnemu potešeniu dospelých. To treba skúmať ešte. Zistili, že už pre 90% dospelých je nesmierne stimulujúce obyčajné šteklenie. Zároveň platí, že každý štvrtý muž a každá štvrtá žena šteklením erotogénnych zón dosiahnu orgazmus. Začíname šteklivou témou. Ale tak s dobrou náladou to určite súvisí. Pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Samotrnka. Mišo Satmári. A Tomáš Hudák. No, ale viete, to je milé zistenie, nie? Ako, a ty čo sme sa dozvedeli. Nie, nie, ale takže vidíš, Tomino, stačí aj poštekli, takže ešte stále má šancu. No. Ale hovorí sa, že človek sám seba nedokáže poštekliť, ale nie je to pravda. Lebo neviem, či si spomínate, počas pandémie, keď sa robili tie covidové testy, tak, tak keď sme si to robili sami, tým, že sme si sami to strkali, oni mali vraj iba nejak 60% presnosť, takže ja som si vždy dával 2, aby bolo 120%. Ale tie v tých centrách, čo távali, no, tak to bolo také, že to strašne hlboko dali, že si proste videla, áno, že si videla aj budúcnosť, áno, áno. Ale keď si sama si dávala, to bolo ako tykadielko babôčky. Ja som, mňa to tak štiel, za každé, keď som si tak, hapči, 40 krát som hapči, v živote ma nič tak nešteklilo, jak táto palička, a potom som pozrel na tú mašinu a hovorím 4 čiarky. A buď som tehotný, ale mám šarlach, neviem, už si nepamätám. Ja len musím nadviazať, že na Miška, keď takto začal, lebo ja teda z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť, že šteklenie je sexuálne stimulujúce. My sme raz boli s Miškom spolu na chate neviem, či chcem počuť. A ležali sme takto už večer na gauči a z ničoho nič zrazu cítim Mišovú ruku takto tu na krku. A ja som šteklý, tak som začal... A zrazu pozrela, tá ruka išla dole na chrbát a potom takto na rameno a to už ma akože normálne štekli, lozrej Miško. A zrazu to išlo nižšie a zrazu sa aj, no už sa aj smiem, ale už aj na niečo myslím, vieš, akože, už aj na niečo myslím a zrazu, jak má ruku nastiehne, tak stop. Tak som sa tak otočil na gauči, hovorím, Miško, prečo si prestal? A Mišo, už som našiel ovládač, takže... Zle som si vysvetlil. To bolo tesné. Odľahlo nám, strašne. Ja so šteklením ja mám veľmi, teda, nopči pekné. Mám príbeh, jak sa zmenil môj vzťah k štekleniu. Ja som to vždycky bral ako takú proste zábavu. Ale potom som už bol taký mladý muž a neúplne som vedel, že čo a jak. A také dievča kamarátka mi povedala, že ona nie je šteklivá. A ja, že to je možné, niekde musíš byť. Že to, ja to nájdem. No a ona, že dobre. A ja som hľadal. A som aj našiel. A to bola zrada, lebo to už sa mi potom nechcelo štekliť. To sa úplne otvorili úplne iné možnosti. Ja neviem, čo na to ľudia vidia. Chcem vidieť vaše ruky pri tejto téme, naozaj, lebo to je... Viete, toto je ale zase téma o politike, lebo by ste neverili, ale ja som sa rozprával s istou medvedicou. Mm-hmm. A prečo chodí k ľudským príbytkom? Ma to zaujíma, no, nie? A vraj ju nejaký taký vášnivý polovník šteklí. A nepovedala mi, že kto, ale že na H sa začína. Počúvajte, no ja zrejme tiež... stimulujem ľudí, asi teda nie erotogéne, tak to asi nie, aj ženy, je vám poviem čerstvý zážitok, aj sa patrí, voľby boli, hej?
Tak som v sobotu vyrazila voliť a zmenili nám to miesto konania volieb. Roky chodíme na jedno miesto, zmenili, tak cez celú Devínsku na druhú stranu. Prišla som tam, vošla som do tej miestnosti, kde sa teda volilo, a tak od dverí som len tak sa spýtala, prosím vás pekne, ja patrím sem? A taká pani, čo ma obchádzala, tak sa tak nevrlo na mňa, pozrela v tých dverách a povedala, kde vy patríte, to ani Boh nevie.